Poriadne týmy predsa sa stretávajú. Tam, ktoré sa jazdí pred súťažou, ne? A teraz, či bude zdrážka, alebo nie? Jednoznačne, buračka. Aj. Alebo ho ešte stakuje. Čakajte. Mal by ísť dozadu. Sami, ale. Za to. Ale už som sa bál. Ale teraz neviem, či nejaké ultrazvuky mu nepovedia, že už sa nerozbehne. A možno vy čúvnete. Dúfam. No, my by sme mali a dúfam, že do dobrej strany. Teraz ho zarazí už. Ale my čúvneme, vidíš? Ale si museli ultrazvuky povoliť a potom išla podľa kamery cúvol. A teraz sa uvidí. Do tej trávy. Nie. Máte pod kontrolou úplne. Nemá.